Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole Čas. Pekné dievča má rande. Rande pekného dievčaťa existuje. Takže pekné dievča má stretnutie. Bir yıl 12 aydır. Rok. Jeden rok. Má 12 mesiacov. 10, 2 a mesiace alebo mesiac s koncovkou dir, lebo je to fakt. Je fakt, že rok má 12 mesiacov. Bir saniye, lütfen. Sekundu prosím, moment prosím. Bir asır yüzyıldır. Bir asır storočie. Sto je 100 rokov. Koncovka dir. Je to fakt, že storočie je 100 rokov. Na slovičko 100 vo význame 100%. Mám pripravené video. Yüzdeyüz. Bir yıl 52 haftadır. Rok je 52 mesiacov. Opäť je to fakt, koncovka dir. Týždňov. To stačí iba takto. Güzel kızın randevusu var. Pekné dievča má rande. Rande pekného dievčaťa existuje. Tak je to doslova. Gizel, dievča. Kizin, genitív je. Dievča je kiz, genitív je kizin. Randevu, privlastňovanie randevu sú. A existuje. Saniele. Sekundy. Bir asır, bir yıl, bir hafta, bir gün. Bir asır, to je storočie. Potom tam tuším bol aj rok. Bir asır, bir yıl, bir hafta, bir gün. Bir yıl, potom tam bol týždeň. A bolo tam, že a deň. Bir asır, bir yıl, bir hafta, bir gün. Nebola. Bir gün, deň. Máš minútu. To znamená, tvoja minúta existuje. Tvoja vynechám, takže dáme jedna minúta. Bir dakikan. Dakika je minúta, tvoja minúta je dakikan. A var. Minúty a sekundy dňa. Genitívna konštrukcia, vlastník je ten deň. Takže miesto gin dáme ginin, to je ten genitív. Minúty dakikalari. Dakika minúta, dakikalar. Dáme ešte privlastňovaciu koncovku a sekundy. Sekunda je sanie. Množné číslo bude sanieler a privlastňovanie sanieleri. Dal som to veľké, ale nie je tam na konci bodka, takže zrušíme to. Dni týždňa. Týždeň je vlastník, takže hafta, hafta, nin.
haftanın adını yeni gün günler je množné číslo privlastňovanie i haftanin günleri. Rok je 12 mesiacov, opäť fakt, takže dáme 1 rok, 12 on iki, aj dir, aj mesiac, koncovka dir, pretože je to fakt. Mesiac je 30 dní. Mesiac, jeden mesiac, bir aj. 30 otus a dni ajdir. Opäť fakt. Aj, aj sú mesiace. Deň je gyn, tak gyndir. Mám rande ostročie. No, toto bude zaujímavý preklad. Storočie je asir. Volíme z toho ablatív asir. Môže byť da asir dam sonra. Len keď je to interval, toto sa nedáva. Asir sonra benim randevum. Benim vynechám randevum a var existuje. No to som zvedavý, či to mám dobre. Asi som na randevum var. Prekvapujúco to bolo celkom dobre, ale zabudol som na to jedno storočie. Bir asi som na randevum var. Rok je 52 týždňov. Teraz nezabudnem, že to bude jeden rok. Biril L je 52 je iki. Týždeň je hafta, pretože po číslovka sa nedáva množné číslo, ale je to fakt, tak pridáme tú koncovku dir. Zaujímavým spôsobom som to napísal. Mesiac je 30 dní. Nezabudnem na bir aj otus a nepomínim sa, že deň je gin, je to fakt, takže gindir. Mám rande o storočie, nesmiem zabudnúť, že to je o jedno storočie. Bir asir sonra benim randevum, benim vynechám randevum a existuje var. Bir asir sonra randevum var. A som na konci.